deje, Jenny? Prečo sa mi stále strácajú deti? Stalo sa niečo? Dobrý večer. Dobrý. Kde je? Pred chvíľkou tu bola. Vraj má hnačku a cituje Dostojevského. No čo? Ako? Čo? Čo je? Tu je! Si okej? Toto je odpoveď, keď sa pýtame na hnačku? Čo tu robí babka? Čo tu robí Bibi? To by aj mňa zaujímalo. Návštevné hodiny sa už dávno skončili. Vy máte prečo na sebe bundy? Jenny, máš byť v posteli. Poď. Prišli výsledky testov a vôbec sa mi nepáči. Jenny? Doktor! Rýchlo! Šok. Ako prebudiť sa na mramore. Chlad. Hľadaš exit v tejto nočnej more. Strach. Život není jak hra na konzole. Stratíš len jeden život. Ja som to vravil. V rukách hadičky a okolo len biele plášte. Nesmieš odísť, lebo na duši mi spravíš rášte. Dievča, myslí na otca a brata, otca a brata. Ľudia by si mali dávať pozor na to, čo si želajú. Špeciálne onkologický pacient. Vynorila som sa nad hladinu. A teraz sa zasa potápam. Hlbšie ako predtým. Oveľa hlbšie. Iba ďalej kráčam, iba ďalej kráčam. Ulicami každý deň môj strach pomaly sa stráca, z ďalky pozerám sa na náš svet. Pokým nekrvácam, pokým nekrvácam, stále cítim voľný let, iba ďalej kráčam. Čierna, strieborná, Paolo Giordano.